Som z Bratislavy, dlhšiu dobu, vyše 20 rokov sa venujem zbieraniu minerálov. Popri tom som paralelne začal fotografovať a až neskôr sa tieto obidva koničky spojili, takže dosť intenzívne sa venujem foteniu minerálov a stále intenzívne zbieram. Aha. Takže fotíš už iba minerály? Jasné. A zbieraš to v prírode, alebo sú nejaké veľtrhy s týmto? Väčšinou na burzách, na takýchto trhoch. Jeden z takých najväčších veľtrhov je Mníchovská mineralogická burza, ktorá býva každý rok na jeseň. Jasné. Mám zo pár kameňov, ktoré som pozbieral aj sám, ale tých je málo. Keď som začal minerály fotografovať a hlavne keď som sa viac zameral na rôzne súkromné zbierky, tak videl som čím ďalej, tým viac tak pekné kamene, že keď som to potom porovnal s niečím, čo som potom reálne vedel nájsť v prírode, tak keď už som mal to meritko na to porovnanie, už to, čo som našiel, bolo tak slabé, že už sa mi radšej chcelo krajšie kamene fotiť, ako horšie kamene zbierať. Tak som sa potom zameral skôr týmto smerom, preto mám aj málo vlastných nálezov. Jasné. A fotíš teda iba pre svoje potešenie, alebo niekde máš nejaké portfólio, predávaš tie fotky, máš výstavy alebo niečo? Primárne som začal fotiť vyslovene len pre svoje potešenie a postupne cez viacerých známych som sa postupne dopracoval aj k publikovaniu svojich fotiek vo forme napríklad rôznych článkov. Je viacero časopisov vo svete, ktoré sa venujú minerálom a zberateľstvu. Napríklad nemecký časopis Lapis je veľmi známy. Potom niektoré moje fotky boli uverejnené aj v Mineralogical Recorde, americkom časopise, a Mineral Observer, čo je zase ruský časopis. Okrem toho som prispieval do viacerých kníh alebo monografií a neskôr som aj sám vydal 2 knihy. Jedna sa týkala minerálov, druhá ľadu, a v ďalšej knihe som intenzívne spolupracoval kde som spoluautor. A ty si nám niečo priniesol ukázať? Takže keď držíš v ruke teraz tento opál, koľko sa odhaduje jeho hodnota, jeho cena? K čomu by sa dala prirovnať? Jeho hodnota by sa určite dala prirovnať k hodnote luxusnej limuzíny, a s tým by som ešte chcel zdôrazniť to, že luxusná limuzína sa vždy dá vyrobiť a nahradiť, kdežto tento opál je unikátny sám o sebe, čiže hypoteticky jeho skutočná hodnota z hľadiska, čo sa našlo v prírode, by bola ešte vyššia. Väčšinou áno. Aj keď tá hodnota je samozrejme veľmi relatívna a mení sa s časom, väčšinou prudko stúpa. A v akej hodnote je napríklad tento konkrétny? Tento chalcedón, tak zase tu je veľmi ťažké uvažovať o nejakej konkrétnej sume. Nepoznám krajší chalcedón zo Slovenska, a keď porovnám ten chalcedón s inými vzorkami zo sveta, tak isto by vynikal. By som povedal, že tiež by si za to človek mohol kúpiť celkom slušné nové auto. Wow. Samozrejme nie každý zberateľ by bol ochotný za ten chalcedón dať túto sumu, ale je to unikát. Je to veľmi ťažké takýto kameň vôbec porovnávať cenovo s inými kameňmi, lebo nemá konkurenciu.